Na toto to Európska únia zaviedla, aby sa im ľahšie kriminalizovalo tých nepohodlných ľudí. Každý krát, keď je niekto nepohodlný, tak sa ho snažia umlčať tým, že na neho dajú nejaké obvinenie zo znásilnenia. Daniho Kollára sa im nepodarilo umlčať tým, že ho odsudili za nejaké vymyslené zákony o extrémizme. Bol oslobodený v každej jednej z tých nejakých 26 vecí či koľko. Ústavný súd rozhodol, že tá väzba jeho je nezákonná a proste museli ho pustiť. A zrazu keď ho pustili a zistili, že OK, tak takto sa nám ho umlčať nepodarí, tak skúsime plán B. Plán B je, že dojde nejaká žena a povie, že Dani Kollár ju znásilnil, zneužil alebo vyvíjal na ňu nejakú inú formu násilia. A to sa práve teraz Danimu deje posledných pár dní, ešte o tom asi neviete. Neviem, či sa to vôbec dozviete, lebo je to dosť chabý pokus, ale chcem tým povedať to, že na toto to Európska únia zaviedla. Na toto uzniesla túto redefiníciu znásilnenia. Aby sa im ľahšie kriminalizovalo tých nepohodlných ľudí.